Poznáme ho všetci. Je milý, škaredý, vtipný, aj divný. Presne taký je Mr. Bean a verte či nie, Slovensko si zamiloval. Vidíte dobre, je to on, Mr. Bean. Ale nie je to Rowan Atkinson, geniálny vedec, ktorý tejto legendárnej britskej komickej postave vdýchol život. Toto je Arnaldo Mangini. Už je to veľmi dávno, čo som zistil, že sa naozaj neuveriteľne podobám na Mr. Beana. Mal som skoro 20, teraz som o mnoho starší. Na priatelia mi posielali videá a ja som bol prekvapený, čo to pre Boha stváram v televízii. Arnaldo sa už v tom čase živil ako komik a tak bolo iba prirodzené, že sa vžil do postavy Mr. Beana a vytvoril vlastnú show, s ktorou už roky cestuje po svete a baví svoje publikum. Som taký nadšený, že tu môžem byť. Neustále sa snažím ľudí zabávať, je to moje poslanie. Poslanie klauna, urobiť život ľahším. Darí sa mu to excelentne. Aj počas nášho rozhovoru na mňa vytiahol niekoľko nečakaných fórov a podarilo sa mu aj šokovať ma. No táto jeho návšteva v našej televízii mala svoj dôvod. V normálnom živote som maliar. Študoval som v Taliansku v Carrare, známe vďaka mramoru, ktorý používal aj Michelangelo či Leonardo da Vinci. No a práve túto jeho profesiu sa budú snažiť uhádnuť hádači v silvestrovskom inkognite. Čo myslíte? Dokážu to? Arnaldo sa však na Slovensko vráti už na jar. Aj slovenské publikum chce totiž zabaviť svojou jedinečnou, unikátnou, spektakulárnou a miestami nebezpečnou show. V mojej show sa publikum stane ďalšou dimenziou môjho predstavenia. Zapojíme všetky vaše zmysly a sľubujem, nič také ste doteraz nezažili. Určite to bude poriadne šokujúce, tak ako jeho návšteva v inkognite. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ. Topstar je dnes na konci. Zajtra sa na vás teší Saša Hinková.